Vitajte pri druhej epizóde podcastu Čarovné bylinky. Aj keď je január a príroda vyzerá byť v hlbokom spánku, stále môžeme nájsť niekoľko byliniek a rastlín, ktoré nám môžu pomôcť pri posilnení imunity, trávení alebo starostlivosti o pokožku. Dnes si povieme o 3 úžasných rastlinách, ktoré môžete objaviť aj v tomto chladnom období: borievka obyčajná, dubová kôra a čičorka. Povieme si, ako ich správne zbierať, na čo všetko ich môžeme využiť a pridáme aj niekoľko receptov, ktoré môžete vyskúšať doma. Tak sa pohodlne usaďte, pripravte si šálku voňavého čaju a poďme objaviť tajomstvá zimných byliniek. Borievka obyčajná, Juniperus communis. Ako ju spoznáme? Borievka obyčajná je vždy zelený ker, ktorý nájdeme najmä v horských oblastiach, na slnečných stráňach alebo vo svetlých lesoch. Jej ihličky sú ostré a tmavozelené, plody známe borievky sú drobné, modročierne guľôčky, ktoré dozrievajú až v 2. roku. Liečivé účinky borievky: podporuje trávenie, borievkové plody stimulujú žalúdok, pomáhajú pri nadúvaní a pôsobia proti plynatosti, detoxikuje organizmus, borievka podporuje činnosť obličiek a pomáha telu zbavovať sa toxínov. Pomáha pri nachladnutí, v ľudovom liečiteľstve sa borievkové inhalácie používali na uvoľnenie hlienov. Má 100 g sušených borievok, 250 ml domácej pálenky alebo 40% alkoholu. Uzavrite do sklenenej nádoby a nechajte lúhovať 2-3 týždne, potom precete, používajte na natieranie boľavých kĺbov a svalov. Zaujímavosť: v minulosti sa borievka používala na očistenie príbytkov, slizníc a tráviaceho traktu, pomáha pri hnačke, má sťahujúce účinky, v tradičnej medicíne sa používala pri črevných problémoch, podporuje hojenie rán, výplachy z dubovej kôry pomáhajú pri AFTách, zápaloch ďasien a ranách, používa sa pri hemoroidoch, sedacie kúpele pomáhajú zmierniť podráždenie a bolesť. Ako ju využiť? Dubový odvar na výplach ústnej dutiny. 1 pl sušenej dubovej kôry, 250 ml vody, kôru varíme 10 minút, potom necháme vychladnúť a precedíme. Používame na kloktanie pri zápaloch ďasien, sedací kúpeľ pri hemoroidoch, 3 pl dubovej kôry, 2 litre vody, odvar nalejeme do kúpeľa a sedíme v ňom 10-15 minút. Zaujímavosť: v staroveku sa dub považoval za posvätný strom bohov hromu, napríklad slovanský Perún či rímsky Jupiter. Čičorka, Coronilla sp. Ako ju spoznáme? Čičorka je trváca bylina, ktorá rastie na suchých lúkach a pasienkoch. Niektoré druhy si zachovávajú lístky aj počas zimy. Liečivé účinky čičorky: podporuje srdcovú činnosť, niektoré druhy obsahujú glikozidy podobné tým v konvalinke, pôsobí močovpudne, podporuje vylučovanie vody z tela, pomáha pri vysokom tlaku, tradične sa používala na zníženie krvného tlaku. Pozor! Niektoré druhy čičorky môžu obsahovať toxické látky, odporúča sa používať len pod dohľadom bylinkára. Recepty z čičorky. Coronilla sp. Čičorka nie je taká známa ako borievka či dubová kôra, ale v ľudovom liečiteľstve mala svoje miesto. Vzhľadom na jej možné toxické účinky je dôležité používať iba bezpečné druhy a správne dávkovanie. Nasledujúce recepty sú tradičné a vychádzajú z historických poznatkov. Čaj na podporu obličiek a vylučovania. Tento čaj podporuje močovpudné účinky a pomáha telu zbaviť sa nadbytočnej vody. Ingrediencie: 1 čl sušených listov čičorky, použiť len osvedčený druh, 250 ml horúcej vody. Postup: zalejte čičorku horúcou vodou, nie vriacou. Aby sa potom scete, pite maximálne 1 šálku denne a nie dlhšie ako týždeň. Upozornenie: čaj nepijú tehotné ženy, dojčiace matky a osoby s nízkym krvným tlakom. Tinktúra na podporu srdca, červené srdce. Čičorka obsahuje glikozidy, ktoré môžu podporovať činnosť srdca podobne ako konvalinka. Ingrediencie: 50 g sušenej čičorky, 250 ml 40% alkoholu, vodka,
Pálenka, postup, sušenú bylinku zalejte alkoholom a uzavrite do tmavej sklenenej fľaše, nechajte lúhovať 2-3 týždne na tmavom mieste, predsete.